Daj si ty niečo. Zajtra. Šetu Reno. Halo, halo, sme tam. Počujeme sa. Môžeme to odpaliť? Môžeme to odštartovať? Dámy a páni, vítajte na ďalšom streame s Tricharom Kisa. Skvelé, že ste prišli, skvelé, že ste tu. Rád vás vidím, rád vás opäť cítim v tejto chvíli. Vieš, aký je rozdiel? Že už tu za... Ty koko! Bráško, kanál. Čo? Skoro si zabil na kanále. Som videl pohľadať. No Martin, práve som ti chcel povedať, že poznám tu každý kanál a každý výmol, takže to je pre mňa, vieš, už mi to tu je známe. Už neviem, že kde som. Mám tu na to spomienky, senec je super. Počujeme sa, tu je na meste Eurovea. Hej, čauko, čauko, ahoj Juro. Hej, ahoj, do na to počúvam a čakajú ťa tu ľudia. Chcú vedieť, že aká bola cesta, práve sme ťa dopozerali, prišiel si do Senca. No čo, lebo videli sme tam nejaké výmoly, bolo to... Juraj, Juraj! Juraj, stratil si sa mi. Ja ťa stále počujem. Zatiaľ sa cítim veľmi dobre. Už sa teším do Eurovej, neviem sa dočkať na všetkých ľudí na akciu, jak nás privítajú. Trošku nervóznejší sú vodiči, čo už mi nerobí dobre na duši, ale verím, že to dotiahneme úplne do konca bez problémov. Súhlasíš? So všetkým, čo súhlasí Sojky, súhlasí Maja. Ideme do Bratislavy backstage. Čo to znamená? Že budeme v Bratislave končiť poslednú etapu a celý donatúr. Všetci tu robia bordel, to je strašné. To odkomunikujem. Pohoda a klub. Rodinné stretka. Kto to bol? Tak kto to je? Otec. Ahoj. Dobrý. Sme asi možno nejakých 5 km pred Bratislavou. Práve som sa videl s otcom, ktorý ma došiel takto privítať. Ideme domov! Eurovea, neviem, aké to tam máte, ale ja pomaliky prichádzam. Počkajte ma už! Ojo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 j
Že prídeš a potom si tu. Takže je to neuveriteľné, neviem, že aké slova by som našiel. Čet bol stále so mňou, tak Čet. Áno, mali sme to s tebou. Teraz si to asi viete zhruba predstaviť, že ako to vyzerá, treba že ísť z druhej strany. Vďaka tomuto, čo tu je, čo tu bolo pre vás pripravené, že ako vlastne ten stream funguje, ako vyzerali tie dni. No bože, Ďuri, veľmi príjemné bolo s tebou hovoriť, na telefóne som sa cítil, ako keby som už bol tu. Čauko, čauko, to som ja Donato, keby si na ono nevedel. Pomoc.
Donatúr skončil. Donatúr skončil, 2019 je za nami. Donatúr 2019 je za nami. Nachádzame sa v Eurovej. Poďakovali sme sponzorom, poďakovali sme všetkým, ktorí boli pri tom, ktorí boli súčasťou tohto projektu a nejako priložili ruku k dielu. Stretli sme sa tu s našimi kamošmi, s našou rodinou, s Young Fellas zo streamu. A tak, teraz momentálne oddychujeme i s chatom a ideme si užiť posledné chvíle streamu so všetkými a potom ideme na strašnú afterparty. Tento trip, ak to môžem nazvať tripom, táto tour, to, že sme sa stretávali so všetkými tými ľuďmi na tej ceste, to, že sme rozprávali o kyberšikane a to, že sme to spomínali každý deň, i napriek tomu, že sme to nechceli tlačiť nejakou násilnou formou, spôsobilo to, že sa tá téma začala rozoberať, začala sa rozoberať ako na mojom streame, tak i u mňa na Instagrame, v mojich správach. Mňa to strašne teší, že ľudia sa tým začínajú zaoberať a že to prestávajú vnímať ako keby, že to tu je a je to irrelevantné. Naozaj. Ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí na tomto robili a ktorí to spravili reálne. A Martin, budeš vychýbať aj celý tento backstage. Čaute, ďakujem. No nie, to bol posledný backstage. Čo je to, piče? Jak dlho sme si išli bomby spolu?